Tsunoda do Red Bullu a Lawson naspäť do RBčka. To je niečo, čo sme si na začiatku sezóny ani nevedeli predstaviť. Teda v podstate vedeli sme si predstaviť to, že Lawson nevydrží dlho v Red Bulle, ale že po dvoch závodoch, tak to asi ťažko. V každom prípade toto bude dnešné téma nášho videa. No a vítam vás teda naspäť na kanále D na druhú F1 podcast. Moje meno je Darker a dneska so mnou zasa znova Dave. Bohužiaľ sme sa nevedeli časovo zorganizovať, takže momentálne som tu zase znova sám. No a poďme sa teda porozprávať o tejto téme, čo je vlastne, že Lawson sa vracia naspäť do Racing Bulls a Tsunoda teda prestúpil do Red Bullu pred veľkou cenou Japonska. Čo to vlastne znamená pre obidvoch jazdcov, čo to znamená pre obidva týmy, čo očakávame od Red Bullu a hlavne od Tsunodu, po prípade od Lawsona. Začal by som asi s tou menšou témou, že čo vlastne môžeme očakávať od Lawsona. Liam Lawson, myslím si, že nedostal ani dosť času, buďme úprimní. Na obidvoch tratiach nemal nič najazdené, takže hej, možno, že to, že absolútne underperformoval je jedna vec, ale to, že Red Bull je slabý, tak to si myslím, že môžeme povedať na rovinu. RBčko vyzerá ako silnejšie auto a nemyslím si, že Lawson dostal dosť času. Bolo to trošku neférového po dvoch závodoch absolútne vykopnúť, aj keď áno, mýmy a jedno s druhým áno existujú. Viem, že Lawson nepodával perfektné výkony a očakávali od neho aspoň tú Q3, ale hej, aj tak si myslím, že proste nemuselo mu sadnúť auto. Najlepší príklad v takej poslednej dobe by mohol byť, ja neviem, Daniel Ricciardo do McLarenu, ktorému ten prestup vôbec nesadol, pričom ja osobne som bol ako fanúšik McLarenu veľmi nadšený. Predsa len Ricciardo bol aj, no, viac menej už len bol vynikajúci jazdec, takže určite treba povedať, že nemuselo to byť len jazdcom, mohlo to byť hlavne autom. A momentálne si už začínam fakt mysleť, že ten druhý seat Red Bull je proste totálne prekliatý a nedá sa s tým momentálne už nič robiť. Takže čo čakám od Lawsona? Od Lawsona by som očakával, keďže vrácia sa naspäť do RBčka, kde už bol, že by mohol pokračovať v tých výkonoch, čo mal minulú sezónu, nemal zlé výsledky, RBčko vyzerá byť dosť silné, takže by som očakával, že minimálne Hadjara bude porážať či už v kvalifikácii, tak aj v závodoch. A pokiaľ by RBčko vlastne eliminovalo chyby, čo sa týka stratégie, tak mohol by byť konsistentne na bodoch, po prípade mohol by teoreticky nejakú tú top 5 možno, že nejakým zázrakom uchmatnúť. To možno, že od neho čakám až príliš veľa, ale hej, proste to RBčko vyzerá, že pokiaľ by sa tam niečo v tejto 5-ke, 6-ke stalo, tak úplne v pohode môže získať proste nejaký dobrý výsledok. Takisto ako získal Ocon 5. miesto, aj keď áno, boli diskvalifikované dve Ferrarička v Číne, ale myslím si, že top 7-8 v pohode môže získať, pokiaľ by teda mal dobrý závod. Čo jasno, že záleží aj na stratégii Racing Bulls, čo je dosť dôležité poznamenať. Takže toto asi Lawson. Teraz poďme na Red Bull a Tsunodu. Samo o sebe Tsunoda si myslím, že očakáva dosť veľa od seba, lebo už pred veľkou cenou Japonska, čo je vlastne jeho domáca Grand Prix, treba poznamenať. Pre neho to musí byť sen. V podstate začínal sezónu, podľa mňa je trošku naštvaný, že proste Lawsona tam dali rovno do Red Bullu pod minulej sezóne, pretože ukázal, že vie poraziť Ricciarda, porazil Gaslyho v minulosti, porazil aj Lawsona v tej polovici sezóny, čo s ním bol. A nemyslím si, že to bolo férové od Red Bullu, že rovno promotli Lawsona. Myslím si, že Tsunoda to zaslúžil viac. Možno, že plno ľudí so mnou nebude súhlasiť, že Tsunoda si to nikdy nezaslúžil a že jedný dôvod, prečo teraz prestúpil, je, že Lawson mal proste zlý začiatok sezóny. Čo môže byť aj pravda, že mal teraz zlú sezónu alebo teraz zlý začiatok. Ale aj tak si myslím, že Tsunoda si ten seat zaslúži. No a čo už dal ako statement, pokiaľ to teda nebol nejaký divný žart, on by chcel dosiahnuť pódium. Čo si myslím, že je dosť nerealistické, keďže aj Max má problémy momentálne dostať sa do top 3. Dostal sa tam v Austrálii, kde reálne bol proste tretí najrýchlejší, tam nikto iný proste na to auto nemal. Bol tam jasné, že aj chaos jedno s druhým, skončil v tej druhý, aj vďaka tomu, že Piastri spravil tú chybu. Ale pódium na debut v Red Bulle, pokiaľ sa mu to podarí, ja budem len rád, to je jedna vec. A druhá dôležitá vec, čo musím poznamenať, že pokiaľ by fakt sa získal pódium v Red Bulle v prvým závodom, tak myslím si, že zostane v Red Bulle po zvyšok sezóny. A potom už je len na ňom, že ak využije túto šancu. Podľa mňa vidím dve možné cesty a to je, že Red Bull buď
je naozaj slabé auto a nebolo to Lawsonom. A jasné, že druhý seed Red Bullu musíme spomenúť. Nie je to proste tým, že Max alebo jeho auto je proste zlé, možno, že to je len ten druhý seed. A Tsunoda totálne pohorí. A proste to už ani neviem, že čo by Red Bull mohol spraviť, že proste čo reálne vymeniť a urobiť, aby proste to ich druhé auto išlo lepšie. Pretože to auto je stavené čisto len na Maxa. No a nevidím reálne proste, podľa mňa to je to, čo sa stane, že proste Red Bull absolútne, čo sa týka Tsunodu, tak pohorí a nebudú vedieť kam ísť, nebudú vedieť čo spraviť a proste jediný, kto ich bude ťahať je Max. Možno, že vyskúšajú vymeniť ešte aj Hadžara na nejakých pár závodov a proste vôbec im to nepôjde. To reálne očakávam od toho druhého auta Red Bullu, že proste ani Tsunoda to nebude vedieť proste v tom jazdiť nejaké kompetitívne časy a jedno s druhým. A nevidím veľkú šancu, že by proste sa niečo zmenilo oproti Lawsonovi. Možno, že Tsunoda bude trošku lepší, kompetitívnejší, predsa len je dlhšie vo formule. Ale aj tak si nemyslím, že to bude nejaká veľká zmena. Zrazu z ničoho nič, že bude dosťahovať pódia, tak ako by aj chcel. Možno, že získa nejakú top 10. Ale viem si predstaviť, že Lawson by ho v RBčku kľudne predbehol. Viem si to úplne v pohode predstaviť z toho dôvodu, že proste Red Bull nevyzerá byť rýchly. Takže to je to. Druhá cesta, čo si myslím, že je trošku nereálne, ale tak dajme tomu šancu. Tsunoda kompletne proste zničí obidvoch Racing Bulls driverov v Red Bulle a proste bude dosahovať Q3. Bude proste konsistentne na bodoch a bude s Maxom bojovať o konštrukterský, nie je titul, ale povedzme o to druhé, tretie miesto, čo ešte momentálne podľa mňa dosahuje. Treba povedať, že Red Bull asi momentálne ešte verí v to, že by mohli niečo proste dokázať z toho, čo momentálne majú. Momentálne som myslím tretí v standingu, takže v podstate ešte stále môžu bojovať minimálne o druhé, podľa mňa ešte v pohode. Sme po dvoch závodoch, takže povedať, že nemôžu bojovať o prvé miesto je asi blbosť, aj keď McLaren momentálne je poriadne popredu. Majú myslím dvojnásobok bodov Red Bullu, ale viac menej to je len Verstappenov výkon, takže pokiaľ by Tsunoda naozaj proste začal zrazu jazdiť jak malý boh v Red Bulle, tak si nemyslím, že je nemysliteľné, že by dobehli aj McLaren. Jasné, že to, že je auto slabšie, tak to je ďalšia vec. A či sa s tým Tsunoda bude vedieť popasovať, podľa mňa to je skôr nereálne. Ten druhý seed Red Bullu vyzerá byť naozaj fakt jak zakliatý a nevyzerá to, že by tam niekto niečo vedel spraviť. Uvidíme teda, že čo sa bude diať ďalej. V každom prípade budeme robiť, alebo teda asi sám, možno, že budeme robiť ešte jedno video pred veľkou cenou Japonska, možno, že to vyjde nejak štvrtok, piatok, počas tréningov, alebo tak. Takže do tej doby, toto je môj názor, zatiaľ podľa mňa Tsunoda pohorí, ani nie tak kvôli tomu, že je zlý jazdec, ale kvôli tomu, že proste ten Red Bull mu nebude vyhovovať. Možno, že sa mýlim. Mýlil som sa v Antonellim. Podľa mňa Tsunoda mohol získať ten seed už predtým. Ale podľa mňa, ak pohorí, tak hlavne kvôli tomu, že ten seed už je taký... Je prekliatý, buďme úprimní. Proste Albon, Gasly, Perez. Perez nikdy nebol nejaký zlý jazdec. Čo sa týka Albona, tak ukázal, že vie mať dobré výsledky. Čo sa týka Gaslyho, to isté v Alpíne. Nevidím najmenší dôvod, prečo by Tsunoda mal byť proste nejaká veľká zmena pre Red Bull. Proste je to druhý seed Red Bullu. Takže asi toľko k tomu. Takže ja sa s vami na dneska lúčim. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Je to iba taký krátky názor. Škoda, že tu nie je so mnou Dave, inak by sme to vedeli trošku predĺžiť, porozprávať sa o tom, ale bohužiaľ. V každom prípade lúčim sa s vami. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite zanechať like a odber. Po prípade si nezabudnite zapnúť zvonček, aby vám neuniklo ďalšie video. Pokiaľ by ste chceli, alebo by ste mali nejaké nápady, jak zlepšiť tieto videá, tak nezabudnite zanechať komentár a ja sa s vami na dneska lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.